Dobrý deň, volám sa Daniel Boris a pozrime sa na tému domén. Doménu môžeme prirovnať k takému pozemku pre budúcu nejakú budovu. Je to ako nehnuteľnosť, na ktorej vystávate svoju webovú stránku a vytvoríte vlastne samostatne nejakú hodnotu, niečo, s čím potom môžete neskôr pracovať a čo vám môže prinášať úžitok. Domény preto aj sa používajú ako obchodný artikel a je veľa podnikateľov, ktorí pracujú a obchodujú s doménami. Spôsobov, akým sa obchoduje s doménami, je niekoľko. Môžete si nájsť voľnú doménu, ktorá je naozaj dostatočne zaujímavá, preto aby ste s ňou mohli neskôr v budúcnosti pracovať a obchodovať. A druhou možnosťou je, že si takúto doménu kúpite od niekoho, kto už túto webovú stránku spravuje a ďalej sa o ňu nechce starať. Treťou možnosťou je, že sledujete expirované domény, to znamená, že niekto si tú doménu objednal, ale už ju v podstate nechce ďalej prevádzkovať s tým, že nezaplatí ďalší správcovský poplatok, tak táto doména sa potom stane majetkom vlastne verejným a kto prvý o to prejaví záujem, tak si túto doménu môže zakúpiť. Moje odporúčanie je také, že v prípade, že pri sledovaní voľných domén narazíte na veľmi zaujímavú doménu, neváhajte, túto doménu si zarezervujte a udržte si ju ako investíciu do budúcnosti. Môže sa stať, že vytvoríte si tak z domény, ktorá vás pri registrácii stála povedzme 8 €, niekoľko 100 eurový obchodný produkt. Tak pozrieme sa na to, čo vlastne doména je. Doména je názov vašej webovej stránky. Poďme sa na to pozrieť, akým spôsobom si túto doménu môžete objednať. Webhouse patrí k tým najväčším na Slovensku, preto ich využívame, lebo sa spoliehame na to, že firma, ktorá je dostatočne veľká, tak má aj nielen s tým skúsenosti, ale aj istú silu a nemusíme sa obávať o stabilitu siete, o stabilitu internetu a podobne. Tak, poďme sa na to pozrieť. Predstavme si, že sme firma, ktorá vyrába kladiva a chceli by sme si urobiť doménu, ktorá bude obsahovať názov kladivo. Tak overíme si najprv, prídeme na webovú stránku, pozrieme si, že či doména kladivo je voľná. Takže zadáme do vyhľadávania www.kladivo.sk. Overí sa táto doména, ako vidíte, slovenská doména je obsadená a môžeme si overiť aj ďalšie koncovky. Možno tam nájdeme nejakú takú, ktorá by sa nám mohla hodiť. Tých koncoviek je niekoľko a môžeme si nejakým spôsobom vybrať takú, ktorá sa nám čo najlepšie hodí. V prípade, že žiadna z tých, ktoré by sme chceli, napríklad .com alebo CZ, nie je voľná, tak môžeme sa pozrieť aj na také zaujímavé domény. Tie sa overujú v tejto časti, overiť iné zaujímavé domény a môžeme si pozrieť napríklad, ak by sme chceli kladivo .pro. Kladivo.pro je voľná, stojí 5,33 € na rok a v tomto prípade, ak by sme si ju objednali, tak by sme mali takú zaujímavú doménu, ktorá bude mať teda na konci .pro. Je to taký náznak toho, že jedná sa o nejakú profesionálnu organizáciu alebo firmu, ale na druhú stranu je to predsa len niečo, čo sa veľmi ťažko pamätá a môže to spôsobovať problémy vašim zákazníkom, aby si vás pamätali, že práve .pro je na konci. Preto je dobré si skúsiť nejaké iné alternatívy, napríklad kladiva. Kladiva.sk je tiež obsadené. Môžeme dať napríklad super kladivo a to je voľné.
Takže kladivo.sk je obsadené, ale v prípade, že by sme chceli niečo iné, tak môžeme zvážiť aj alternatívu, doplniť k tomuto názvu ešte niečo iné. A napríklad v tomto prípade superkladivo.sk je voľné, je možné si objednať za 7,90 € na rok a môžete mať zaujímavú doménu superkladivo.sk. To, akým spôsobom budete pracovať s týmito názvami a akým spôsobom ich budete meniť, upravovať a pripravovať, záleží samozrejme od nejakej analýzy, ktorú si predtým, ako túto doménu si vytvoríte, aby ste si ju mohli vybrať a zaregistrovať. Takže bude vyplývať z toho, ako tá analýza bude znamenať. Treba samozrejme prihľadať aj na to, aby ste mali jeden z tých aspektov v názve domény. Bude to názov vašej spoločnosti, názov nejakého produktu, prípadne silné kľúčové slovo, ktoré môže v podstate toto kladivo byť. Takže superkladivo.sk je voľné a môže sa objednať veľmi jednoduchým spôsobom. Druhá možnosť je, že si pohľadáte doménu, ktorá je v expirovaných doménach. Čo znamená vlastne expirovaná doména? Expirovaná doména je niečo, sú to domény, ktoré sú tesne pred tým, ako končí ich predplatné obdobie. Áno, je to istá lotéria, či vlastne túto doménu budete vedieť získať. Každopádne zoznam týchto expirovaných domén obsahuje niekoľko 100 webových stránok, ktoré môžu byť pre vás zaujímavé. A môžeme si napríklad, ako príklad, napríklad košela.sk. Košela.sk je veľmi dobrá doména, to znamená, že ak ste napríklad krajčík, ktorý sa zameriava na šitie košiel na mieru, tak táto webová stránka môže byť pre vás veľmi zaujímavá. Keď sa na ňu pozrieme, tak zistíme, že táto doména teda že ešte nie je voľná, ale onedlho sa už uvoľní. V prípade, že by ste si túto doménu chceli dopredu zarezervovať, tak je to možné urobiť cez spoločnosť Webhouse. Táto služba stojí 9,99 € s tým, že je to nevratná investícia. Treba zvážiť naozaj tieto možnosti. Sú aj služby, ktoré vám umožňujú sledovať tieto expirované domény podľa jednotlivých dní, kedy vlastne táto expirácia skončí a môžete si naplánovať tú objednávku tak, aby vám to čo najlepšie zapasovalo. Samozrejme stretáte sa tu s konkurenciou, to znamená aj iní ľudia, ktorí napríklad šijú košele, môžu mať záujem o tú istú expirovanú doménu a v tom prípade, kto prvý si tú objednávku zrealizuje, tak ten tú doménu má. Domény sa potom vo všeobecnosti registrujú v spoločnosti SK-NIC. Je to vlastne spoločnosť, ktorá má na starosti to, aby sa na Slovensku nemohli objednať duplicitné domény. A má samozrejme ešte aj iné funkcie. Každopádne SK-NIC je niečo, čo sa oplatí sledovať. Takže môžeme si overiť, kto je vlastníkom domény kladivo.sk. Takže držiteľ domény je uvedený tu a registrátor je tu. Ak sa pozrieme, tak vlastne vidíme, že kto je majiteľom tejto stránky kladivo.sk. Tuto pani, ktorá je uvedená ako majiteľka, je možné ju samozrejme kontaktovať, osloviť a ponúknuť je napríklad možnosť, že o túto doménu máte záujem a ponúknuť jej túto doménu na odkúpenie. V prípade, že to bude pre ňu zaujímavé, tak samozrejme môžete sa stať majiteľom tejto zaujímavej domény aj týmto spôsobom. Predtým, ako si hľadáte túto doménu, zistíte si, že či táto doména teda je funkčná, či má nejaký hosting a je na nej nejaká webová stránka. Tuto konkrétne, keď sme dali kladivo.sk, tak sa to preklopilo na stránku Zero.sk, ktorá je majiteľom tejto domény. Aj tým, že tam dáte kladivo, ale je to presmerované na webovú stránku, ktorá sa zaoberá povedzme túto nejakými počítačovými doplnkami a kancelárskou technikou. Ja si myslím, že je tu reálna šanca, že ak ste naozaj výrobcom kladiv, že sa dohodnete s týmto majiteľom na nejakej rozumnej cene, za ktorú si túto doménu kladivo.sk môžete zadovážiť. Takže všetko záleží na vás. Samozrejme, máte doménu, ktorá má už nejakú históriu, má svoju výhodu. Výhody sú, že doména s históriou
sa lepšie zobrazuje vo vyhľadávaní. Áno. V prípade, že táto doména má povedzme aj nejaké backlinky, tak je dobre, môže to podporiť naozaj to, akým spôsobom sa zobrazíte na Google. Je dobre si tiež odsledovať históriu tejto domény a ako sa správa v konkrétnych nejakých štatistikách. To, akým spôsobom sa to vyhodnocuje, tomu sa budeme venovať v ďalších častiach nášho online kurzu, ale každopádne táto analytika na začiatku je veľmi dôležitá. Doména je niečo, čo sa s vami bude niesť stále a nie je možné potom, keď túto doménu už raz si kúpite, nie je možné potom premenovať alebo nejak zmeniť. Musíte ju len proste zrušiť a znova si objednať inú. Takže buďte veľmi dôslední, rozmýšľajte, robte si analytiku dopredu, aby ste potom s doménou boli spokojní, lebo bude to s vami tak dlho, ako napríklad vaše krstné meno a priezvisko. Toľko zatiaľ všetko. Buďte uvažliví a nájdite tie skvelé domény pre vaše webové stránky.